rozprávaš, už sme pri karate. No, čo si spomínal? No, že... Povedz mi pravdu, či znaš že pred 8000 rokami umreli dinosaury, nie? A povedz, kvôli čomu umrli, keď znáš? T-Rex. Co na nich prišlo? Tá, neviem povedať. Jakže neznáš? A čo ty si myslíš, čo? Tak musíš znať, že musím patrec. Ale ja chcem vedieť tvoj názor. Ja chcem tvoj čuc. Ja znam 100%, že je to tak. Ja sa pýtam tebe. Videl som jedno i druhé, i trece, choď nebolo. No, ty mi povedz. Nie. Ja som 100%, bo ja mám doma DVDčko, mám Filipo. Teraz patron Filip, tak Filip si môže vysvetliť. No, ale ty povedz. Co ho zničilo? Tak nemali čo žrať, boli, vás veľké boli. Nie, no môže, že kvôli sajnúci umreli. Ale hlavne, pretože meteor spadol. Tak, daj tú ruku. A zmenila sa klíma. Ja mám DVDčko s Filipom. Tak ja dám Filipovi, že daj pochopiť konečne. Pochopil? Hej! Meteorit, nie? Jak zachraňovali, nie? Ešte také mám flipy, že co mohli zachrániť takým svetovým časom, znáš? Portálny čas, znáš? No. No a jak zachraňovali ešte takých vtákov, co mal 600 tony, ale nelítal. Všelijakých dinosaurov, jak do New Yorkský park. No ešte raz, no. Filip, či Čevko mne také zajímajú pecky. Ja nevenujem takým, no, histórii. Hej. Ja všetci môžem teraz sa vedieť, že jak vzniknul šved. No, jak? Darmo flipujú, viete, že šved Bůh vzniknul, bo každý predpokladá, že je Boh. Nikto, Boh ho nestvoril. Neexistuje. To neexistuje. On sa sám stvoril. To šved. Ale Kvôli tomu by som chcel že on už teraz prepadne, to šved, to 100%. Bo pane Furgur, že mu furt peckuje. Znáš, tak keď ľudia mali černobylý televízor, jak sú boli parádne, nie? Nie? Dygaš farebne, už nie.